volám sa Tomáš Krásenský a vítam vás pri ďalšej časti špeciálnej série dielne Unimax, nazvanej výstižne Blackout. Opäť sa totiž budeme venovať náradiu, ktoré nepotrebuje elektrinu, tentokrát oblíkom. Unimax ponúka šikovnú sadu troch základných ručných oblíkov. Ak v Amerike nazývajú naše drevené európskymi, potom my v Európe môžeme tieto oblíky smelo označiť napríklad za americké. Sú totiž celokovové, telo je vyrobené z liatiny a rezné nástroje z... Charakteristickým znakom kovových oblíkov je skrutkový mechanizmus nastavenia noža, ktorý značne zjednodušuje nastavenie úberu triesok. Občas ho síce vidíte aj u oblíkov drevených, no pre tie je typické upínanie pomocou dreveného klinu. V jednoduchosti je síce krása, no začiatočníka tento systém spoľahlivo odradí. Prvý oblík by sme podľa našich pravidiel zaradili medzi klopkárov, pretože na želízku je ešte jeden plát nazývaný klopka, ktorý sa stará o lepšie zalamovanie triesok a tým vytvára hladší povrch. Klopka by mala byť 1 až 1,5 mm od ostria želízka. Pre poriadok dodám, že nie každý oblík, ktorý má klopku, je klopkárom. Šírka noža je 50 mm a vďaka nastavovaciemu mechanizmu je nastavenie požadovanej polohy noža, teda želízka, jednoduché aj pre laika. Skrutkou sa jedným nastavuje vysunutie noža a páčkou jeho naklápanie do strán, respektíve vyrovnanie ostria do polohy rovnobežnej s plochou, aby odrezávaná trieska bola na oboch koncoch rovnako hrubá. Prevedenie je pekné, páčia sa mi drevené rukovetie, ktoré neprechládzajú do dlane a presne opracované bloky umožňujú kovové hoblovanie. Ďalší oblík je malý jednoručný hladík s nožom so šírkou 40 mm. Je ideálny na drobné dokončovacie práce, napríklad na zrážanie hrán, špeciálne pri tvrdom dreve. Želiesko má totiž veľmi malý sklon. Navyše disponuje plynulým nastavením obmedzovača, ktorý umožňuje prispôsobenie rôznym hrúbkam triesok. Široká štrbina je určená na rýchle opracovanie materiálu tam, kde ešte nie je taká dôležitá presnosť, a naopak úzka štrbina je na dokončovanie. Sadu doplňa oblík rezeň alebo lastovička s brytom o šírke 55 mm, ktorý pripomína trošku škrabku na zemiaky. V podstate má aj podobný úkol odkrajovať rovnomernú vrstvu zo zaoblených povrchov, kým väčšina ostatných oblíkov má za úlohu udržiavať rovinu. Vlaštovka je naopak špecialistom na vnútorné oblúky. Záleží na tvarovaní plazov. Rád by som vám ukázal ešte ďalšie dva oblíky, ktoré neboli v sade, ale patria do základného vybavenia stolára, a síce tzv. Rezbárske oblíky. Ich výhodou je, že majú bryt cez celú šírku plazov, sú teda ideálne na výrobu drážok či polodrážok. Opäť sú to liatinové oblíky modernej konštrukcie a ostria sú dokonca z nástrojovej ocele, takže sa síce budú ťažšie ostriť, ale za to ostrie udrží dlhšie. Existujú v zásade dva typy rezbárskych oblíkov s ostrým zhruba uprostred dĺžky plochy a potom s ostrým v tzv. Nose. Tie sú určené na hoblovanie nepôlkozích drážok a polodrážok. Tento typ predstavuje naozaj malý oblík so šírkou záberu 25 mm a s krátkym nosom, ktorý sa dá ešte v malom rozmedzi posúvať. Druhý oblík je univerzálny, zastupí klasický rezbársky oblík aj tak zväčša vlaštovka. Dlhý nástavec poskytne rovnako ako bežný rezbársky oblík lepšie vedenie namontovať, ale môžete len krátky nos, ktorý sa síce ťažšie nasadzuje do rezu, ale môžete s ním hobľovať nepolchozé vrážky a polovrážky. No a po tretie môžete oblík použiť úplne bez nosa, podobne ako dlato na čistenie rohov. Šírka záberu je 28 mm. Práca s ročným oblíkom je úplne iná káva. Za prvé sa pritom pekne zapotíte, za druhé povrch ohobľovaného obrobku je o niečom inom než z elektrického oblíka, no a za tretie, vedľajším produktom správneho hobľovania sú krásne hobliny, ktoré majú množstvo praktického aj estetického využitia. A ako vlastne nastaviť správnu triesku? Keď pominiem hoblík ubierák s ostrým do oblúka, ktorý má za úlohu odoberať veľké triesky pre rýchle, ale hrubé opracovanie povrchu, mala by hoblina mať podľa odborníkov hrúbku ako papier. Málo z nich ale dodá, že ako cigaretový papier, mala by byť teda priesvitná. Samozrejme, že som sa neudržal a chcel som si hoblíky vyskúšať hneď po vybalení, no a fungovali fakt pekne. Spolu s nimi som si ale objednal aj prípravok na ostrenie dlát a nožov do hoblíkov a musím povedať, že až po naostrení to bola naozaj paráda. Prácu s týmto prípravkom si predvedieme v niektorom ďalšom videu. A ak vás zaujal prídavný stolársky svierák, ktorý je nielen pri hobľovaní nezaplateniu, pozrite sa na prvé video z rady Blackout, kde som vám predviedol jeho montáž k pracovnej doske
a inštaláciu drevených podložiek. Vidíte sami, že ručné naradie poskytuje niekedy dokonca lepšie výsledky než moderné stroje a práca s nimi predovšetkým väčšie uspokojenie. Je tiež o niečo bezpečnejší než vysokootáčkové stroje. Každý obrobok je navyše originál. Milovníkov drevotriesky ale sklamú, pretože väčšina tradičného rezbárskeho náradia a nástrojov je určená pre masívne drevo. Odkazy na všetky spomenuté produkty nájdete v popise pod videom. Prihláste sa prosím na odber a kliknutím na ikonu zvončeka si nastavte zasielanie upozornení na nové videá z dielne Unimax. Poteší aj váš like alebo konštruktívny komentár. Majte sa krásne a čoskoro na videnou v dielni Unimax.